Ahojte, tak takmer mi odišiel hlas. Neviem, či po tejto interpretácii nestratím aj tých 40 odberateľov, čo mám. A túto pieseň som nikdy predtým nehral, ale dostal som otázku, či by som ju nevedel zahrať a ukázať, ako by sa dala hrať. Takže je to pesnička na želanie. Mama Kami je pieseň, ktorá sa objavila, myslím, že vo Fontáne pred Zuzanu 2. A zložili Vašo Patejdl a text napísal Boris Filan. Začíname akordom A-dur tejto piesni a je tu takýto rytmus. Z A-duru prechádzame úplne v závere na E-dur. Takže ukážeme si prvú polovicu toho rytmu, čiže ideme taký dôraznejší úder z hora dole. Potom ideme rýchlo z dola hore a z hora dole. Ale zakončíme to opäť trochu dôraznejším úderom z hora dole. Takže ukážem celú prvú polovicu. A zakončíme to úderom z hora dole. Z hora dole, z dola hore, z hora dole a prechádzame na akord E-dur a dáme tam dôrazný úder z hora dole. Akorde D-dur, vlastne v druhom verši D-dur a z D-duru prechádzame na A-dur dvakrát za sebou. A zakončíme prvú slohu akordom E-dur, kde celý tento rytmus zahráme pomocou tohto akordu. Ešte medzi tými akordami môžeme pridať taký rýchly úder, buď z hora dole a z dola hore, alebo naopak z dola hore, z hora dole. Mne sa to zdá tiež dosť zložité, tak som to našiel na internete. Tak podľa mňa sa tam dá hrať menej tých akordov, napríklad iba A-dur, D-dur a E-dur v takomto poradí. Myslím si, že na začiatok to stačí aj takto. Teda hrali by sme to aj so spievaním takto. V druhej slohe to hrám trochu inak, tam už tak neskáčem medzi tými akordami a hráme najprv akord A-dur. Prechádzame na D-dur. Potom by som hral H-mol, tam sa mi to celkom hodí. Pána mi s pravierkami,
zakončíme to akordom E-dur. Takže zahrám druhú slohu ešte raz celú. No a potom prechádzame na refrén, kde zostáva taký istý rytmus, ale je tam akord cizmol, že máme cmol, a keď posunieme o jeden pražec smerom doprava k pravej ruke, tak máme cizmol. A je to dáma, matka nás. Potom prechádzame na zase, tu máme Fmol, prechádzame na Fizmol, potom D-dur a ukončíme to E-durom. Potom je tam v tej piesni tá časť, kde sa spieva Mama kami kami, kami kami ideš, alebo aj tá to na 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 na, tak tam by som doporučil ísť akordy A-dur, D-dur, H-mol a E-dur. A takisto ten rytmus by som tam nemenil. Takže môžeme si ešte raz ukázať tú komplikovanejšiu verziu, najmä na tej prvej slohe. Alebo jednoduchšiu verziu, bez toľkých akordov, kde budeme hrať menej akordov. Takže je to na vás, ktorú verziu si vyberiete. Každopádne tento rytmus je trošku aj zložitejší, aj rýchly a je to niečo nové v mojich videách. Takže ďakujem aj za toto želanie a prianie o zahratie tejto piesne a kľudne mi napíšte do komentáru nejaké ďalšie piesničky, ktoré by ste chceli, aby som zahral. Dajte mi teda komentár, like alebo aj odber. Ja sa posnažím natočiť nejaké ďalšie video, takže ahojte, čaute.